Ahojte programátori a programátorky. Vítam vás v 8. týždni semestra na predmete programovanie, kde budeme ďalej pokračovať v zaujímavých témach týkajúcich sa programovania v jazyku C. Dnes nadviažeme na minulotýždňovú tému, kde sme začali sa baviť o abstraktnom údajovom type s názvom spájaný alebo spojkový zoznam. Dnes na tú tému nadviažeme a ukážeme si ďalšie modifikácie alebo využitia spájaných zoznamov. Dnes spomenieme teda ďalšie typy spájaných zoznamov, ale konkrétne sa zameriame na binárny vyhľadávací strom. Ukážeme si, čo sú to únie a to všetko v jednom jednoduchom peknom príklade, ktorý bude nakoniec ešte aj počítačová hra. Tak poďme sa na to pozrieť. Naposledy sme sa teda začali rozprávať, alebo celú tému sme uviedli tým, že sme sa vrátili naspäť k tomu, že čo sú to polia. Hovorili sme o tom, že polia majú tú výhodu, že sa s nimi veľmi jednoducho pracuje, že v pamäti sú už uložené lineárne pekne za sebou, ale bavili sme sa aj o tom, že majú nejaké nevýhody. A jednou z nich je napríklad veľkosť toho poľa, čiže tá je nemenná od momentu, ako pole vytvoríme až do skončenia programu. A druhý potenciálny problém môže byť v tom, že každý prvok toho poľa je vlastne rovnakého typu a no, nedá sa za behu meniť. Ten problém s veľkosťou sme vyriešili práve minulý týždeň, keď sme si ukázali nový, taký ten abstraktný údajový typ s názvom zoznam. A tento zoznam bude v pamäti zaberať presne toľko miesta, koľko prvkov potrebujeme do toho zoznamu uložiť. Samozrejme, má nejakú cenu, nejaké režijné náklady, ktoré v tomto prípade súvisia so smerníkom, ktorý ukazuje na ďalšiu položku. Ale popri tom sme si ukázali aj základné kradovské operácie, teda ukázali sme si, čo to je vytvoriť nový prvok, čo to je pripojiť ho na koniec zoznamu, čo to je vložiť ho na konkrétne miesto, ako napríklad, že na začiatok zoznamu alebo niekde do stredu zoznamu. Ukázali sme si, čo to je, že odstrániť položku kdekoľvek, na ktoromkoľvek mieste zo zoznamu, poprípade aktualizovať zoznam samotný. A väčšina týchto operácií v princípe súvisí aj s tým, že dynamicky mení veľkosť toho zoznamu. Čo sme si ukázali v podstate aj na konci takouto ukážkou, že ten zoznam samotný môže byť uložený v takej samostatnej štruktúre, ktorá bude mať dve položky. Jedna bude, že veľkosť toho zoznamu a druhá bude ukazovať na začiatok toho zoznamu. Čiže urobili sme nejaký taký kontajner. No a tento typ zoznamu zvykneme nazývať aj z anglického teda linked list, teda po slovensky buď spájaný alebo spojkový zoznam, pretože jednotlivé jeho položky sú navzájom prepojené a to je možné vidieť aj na tomto obrázku pomocou tých šípiek, kde každá jedna položka ukazuje na nasledujúci prvok toho zoznamu. Hovorili sme si o tom, že vlastne tento typ zoznamov nesúvisí len s programovaním a už vôbec nie s jazykom C. Ale ukazovali sme si aj to, že vlastne podobný mechanizmus funguje pri ukladaní súborov na disk, kedy ten súbor je rozdelený na menšie čiastky, už podľa toho, akú terminológiu používame, môže to byť bloky, čanky, a po týchto blokoch je ten súbor potom na tom disku uložený. Čím šetríme miesto, je to elegantnejšie, aj keď na druhej strane musíme rátať s tým, že samozrejme prečítanie toho súboru bude trvať dlhšie, lebo tie bloky sú rozhádzané, čiže musíme ich poskladať dokopy. A rovnako funguje aj posielanie paketov po sieti, alebo teda posielanie správ po sieti, pretože v tomto prípade tá samotná správa je podobným spôsobom rozdelená na menšie časti, v tomto prípade ich nazývame pakety a takým spôsobom sú potom doručované postupne po sieti. No, jediné, čo sme hovorili, že je teda stále nevýhodou takéhoto usporiadania je zložitosť. A totiž to, že akúkoľvek operáciu, ktorú sme robili, tak sme došli k tomu, že tá zložitosť je stále lineárna. Bo keď chcem appendnúť, alebo teda pripojiť prvok na koniec toho zoznamu, musím prejsť všetky položky, aby som sa dostal na ten koniec. Hej, keď chcem vložiť na konkrétnu pozíciu, tak v tom najhoršom prípade je to stále, že vlož ho na koniec, alebo predposledný, čiže stále sa to odráža od toho N. Hej, čiže stále to nie je úplne najefektívnejšie, stále je to že veľmi podobné, ako v prípade teda, že jednoduchých polí. Takže dnes sa pozrieme na to, alebo jedným z cieľov, ktorý bude mať aj táto prednáška, je pozrieť sa, že či sa s tou zložitosťou nedá urobiť niečo viac.
že či aj v prípade, že začneme modifikovať tie spájané zoznamy, tak stále zostaneme pri rovnakej zložitosti, teda lineárnej, alebo sa nám podarí s tou zložitosťou niečo spraviť a podarí sa nám ju že zlepšiť. Hej, to znamená, že celá tá operácia bude trvať rýchlejšie aj vzhľadom na, ja neviem, veľké N. Tak. Existuje niekoľko typov spájaných zoznamov a my sme zatiaľ hovorili o tom najzákladnejšom z nich, čo je teda, že singly linked list alebo jednosmerný spájaný zoznam, prípadne nejaký, že jednoduchý spájaný zoznam. A ten sa vyznačuje tým, že existuje tu len jedna jediná spojka na ďalší prvok toho zoznamu. A už adekvátne teda, že keď sa od toho odrazíme, že tak ak je jednosmerný, tak pravdepodobne bude existovať aj nejaký, že obojsmerný spájaný zoznam alebo obojsmerný spojkový zoznam. A začneme práve s ním a začneme sa pozerať na jeho možnosti použitia, teda, že čo všetko teda prináša. Tak, a tuto mám jednoduchý obrázok, ktorý hovorí o tom základnom použití takto pripraveného zoznamu. Čiže jedna položka, ako je možné tu na vidieť, tak sa skladá, alebo teda, že obsahuje okrem samotných dát a okrem spojky na ďalší prvok zoznamu, dokonca aj spojku na predchádzajúci prvok zoznamu. Čo vlastne znamená, že ja viem, pokiaľ mám teda, že adresu začiatku toho zoznamu, tak viem sa dostať cez ten zoznam ako vpravo, teda na koniec, tak aj vľavo. Takže v podstate na jeho začiatok. Čiže je momentálne to, na čo som upozorňoval, že dávať si treba pozor na to, aby sme nestratili ten ukazovateľ na začiatok toho zoznamu, tak je tu nie že bezpredmetné, ale už to není až také riziko. Lebo stačí, že ukazujem, alebo teda, že mám referenciu na ktorýkoľvek prvok toho zoznamu, tak viem sa bezpečne dostať ako na začiatok, tak aj na koniec. No a samozrejme, ak by sme sa pozreli na implementáciu takéhoto zoznamu, tak v podstate je to zrejmé k tomu, čo ako vyzeral úzol jednoduchého spájaného zoznamu alebo jednosmerného spájaného zoznamu, ktorý sa skladal teda iba z položky, teda z dát a z ukazovateľa na ďalší prvok, tak túto pristúpil ukazovateľ aj na ten predchádzajúci. Takže z tohto pohľadu nič mimoriadne. No my sa ale pozrieme na to, že na čo sa zvykne takýto spájaný zoznam používať. Hej? Takže môžeme začať. Jeden z takých tých najjednoduchších spôsobov použitia môže byť, že áno, keď mám takto usporiadané dáta, tak nemám problém ich vypísať napríklad, že od posledného prvku po ten prvý. Čo bolo v prípade teda, že jednoduchého spájaného zoznamu nemožné. Hej, lebo sme vedeli prejsť tým zoznamom len v jednom smere. No, ale to je taký trápny príklad. Takže keď sa začneme pozerať ďalej, tak to môže byť, že z pohľadu toho, že sa viem dostať k položkám zo zadu v opačnom poradí, tak to môže byť, že napríklad, že história. A to je jedno, že v ktorom programe, tak napríklad, že v prehliadači, hej, ktorá nám umožňuje teda, že vraciať sa krokmi naspäť. Hej, čiže na, ja neviem, predchádzajúce stránky, ktoré som klikol. Čiže toto môže byť, že je jednoduchá implementácia alebo jednoduché použitie práve obojsmerného spájaného zoznamu. Po prípade, ďalší príklad môže byť, že prehrávanie audia alebo videa. Hej? Čiže síce je to také, že netradičné, že mať možnosť, že prehrávať to video aj dozadu, ale keďže obyčajne sa to prehráva iba dopredu, hej, tie videá. A pokiaľ napríklad videá striháte, tak viete o tom, že potrebujete sa dostať na, ja neviem, na veľmi krátky časový, alebo o veľmi krátky časový moment jedným alebo druhým smerom. Takže v tomto prípade spájané zoznamy obojsmerné sú veľmi veľkým prínosom. Ak si budeme predstavať akože v tom takom najhrubšom zrne, že jednotlivé položky toho zoznamu budú reprezentovať snímky toho videa. Čiže viem sa pekne posúvať späť aj dopredu. Tu môžem povedať, že špeciálnym prípadom obojsmerných spájaných zoznamov sú tzv. Že kruhové spájané zoznamy, alebo teda z anglického, že circular linked lists. A to je taký prípad spájaných zoznamov, kedy posledný prvok je prepojený s prvým. Čo vlastne v konečnom dôsledku alebo vo výsledku znamená, že ako keby začiatok v tom zozname neexistoval. Pretože práve som ho spojil s koncom. Takže neviem rozlíšiť, že ktorý ten prvok bude, že ten prvý. A ktorý ten posledný. No a ako môžu vyzerať použitia? S tým sa vieme stretnúť napríklad úplne bežne, takmer v akejkoľvek doskovej hre. Hej, lebo veľa z nich má práve ten charakter,
že tam, kde sa hra ako keby začína, tak sa aj končí, respektíve sa končí príslušné kolo. Ďalší taký ten príklad použitia môže byť napríklad, že plánovač v operačnom systéme, hej? Teda, že on postupne prechádza nejaký zoznam procesov a vyhodnocuje ich podľa priority a dáva im teda, že priestor, čas na to, aby sa spustili. A ide za jeden za druhým, teda v tom najhrubšom zase najjednoduchšom prevedení, to znamená, že ide proces za procesom a dáva mu nejaký čas. A keď prejde na posledný, tak pokračuje zase tým prvým, hej? Čiže stále ide dokola. Po prípade to môže byť zase, keď sme pri tých hrách, že ak tú hru už hráme na poli alebo na doske, že kde ten návod alebo kde je ten herný plán nakreslený, tak podobne ten obojsmerný spájaný zoznam reprezentuje poradie hráčov, v akom hrajú. Hej, lebo teda, že najprv začne Jano, potom Fero, potom Jožo a potom zase pokračuje Jano, Fero, Jožo a zase Jano, Fero, Jožo. Čiže stále sa to strieda, ide to pekne, že dookola. Samozrejme, že existujú hry, kde môže dôjsť ku zmene jednak aj smeru hry, poprípade dajú sa preskakovať, ale tak v tom najjednoduchšom približení aj to, takto môže vyzerať ten obojsmerný spájaný zoznam. Alebo teda, že kruhový spájaný zoznam. No, ale stále je tu otázka, že ako sme na tom so zložitosťou takto organizovaných spájaných zoznamov. Čiže otázka je, že či sme na tom lepšie, alebo sme na tým horšie. No a ak sa začneme teda, že uvažovať nad tým, že čo sa tu stalo, teda že v prípade, že mám obojsmerný spájaný zoznam, tak keď sa zamyslím nad tým, že by som ukazoval napríklad do stredu toho prvku, teda toho zoznamu, a po prípade by sme mali ešte možno, že aj usporiadaný ten zoznam, hej, či ďalší nejaký taký ten, že benefit, tak by sa dalo povedať, že tá zložitosť bude polovičná. Lebo z toho stredu je rovnako aj na ľavú časť, teda smerom ku začiatku, aj na pravú časť. Hej, čiže zo zložitosti ON by sa stala zložitosť ON pol, hej, čo vlastne znamená, že polovicu sme ušetrili. Ale vo výsledku to teda, že nepredstavuje nejakú že veľkú alebo výraznú zmenu, pretože stále je tá zložitosť lineárna. Stále je tam to N, od ktorého to celé záleží a stále je pomerne vysoké. Hej? Aj keď, ja neviem, milión prvkov podelíme že dvomi. No, takže hľadáme ďalej. Ja som teraz spomenul, že vlastne isté zlepšenie by sme dostali tým, ak by sme zobrali ten stredný prvok a miesto toho, že budeme ukazovať na začiatok toho zoznamu, budeme ukazovať do stredu toho zoznamu. A ak by som teraz pripevnil, ja neviem, že na špagát a zobral ho za ten prostredný prvok, tak v rámci toho špagátu vlastne zostane mi v ruke vysieť dva konce. Hej, teda ten ľavý a pravý. A takýmto spôsobom by som ja v podstate vedel pristúvať ku každému jednému úzlu alebo prvku v takomto usporiadaní. Čiže momentálne som ten zoznam, tie prvky, to usporiadanie rozdelil na polovicu, teda že na nejakú ľavú časť a pravú časť. Ale toto isté by som vedel spraviť napríklad, že s každým jedným uzlom, ktorý sa nachádza aj v tej ľavej časti, aj v tej pravej časti. A postupne, keby som toto robil, tak dojdem ku niečomu alebo ku usporiadaniu, ktoré voláme teda, že obecne, že to je strom. A strom je jedna z najčastejšie používaných alebo jeden z najčastejšie používaných abstraktných údajových typov v informatike. Takže ako vyzerá jedna z definícií? Strom je široko používaný abstraktný údajový typ, ktorý simuluje hierarchickú stromovú štruktúru. No, takže hierarchia. Niekto je celkom hore a postupne to ide ako keby s dôležitosťou alebo už v závislosti od toho, že čo robím, čo reprezentujem, nižšie a nižšie. Môžete si to predstaviť ako súborový systém, kde na najvrchnejšom stupienku je koreňový priečinok z pohľadu Windowsov, to síce môže byť, ja neviem, disk C alebo disk D a postupne všetko pod ním. A môže to byť napríklad, že hierarchia rodu, hej, čiže rodokmeň, rodostrom. Hej, čiže najvrchnejší je, no síce, tu sa to pozrie trošku, že opačne, hej, teda, že tam na konci som ja a postupne, teda, že keď idem naspäť, tak sú všetci moji, že predkovia, ale aj to je teda, že stromová štruktúra. No, takže, ktorý simuluje hierarchickú stromovú štruktúru s
koreňom, alebo with the root value, s koreňovou hodnotou a pod stromy, alebo teda, že pod stromy detí, ktoré majú teda, že rodičovský uzol, represented as a set of linked nodes a sú reprezentovaní pomocou nejakých, že zlinkovaných uzlov, čiže vzájomne prepojených uzlov. No, kostrbatý preklad definície, ale pozrieme sa rovno, že na obrázok, že ako to vlastne, že celé vyzerá a na základe neho by sme mohli vlastne, že pochopiť všetko. Čiže toto je, takto vyzerá strom. A ten strom sa obecne skladá z dvoch typov prvkov. Čiže jeden je uzol, to sú všetky tieto krúžky, v ktorých sú napísané, že písmená, čiže to sú uzly. A potom, že zhrán medzi nimi, čiže s prepojením medzi nimi. To sú tie čiary, ktoré ich teda, že spájajú. Čiže to sú tie prepojené uzly navzájom. No a teraz, máme tu na špeciálne typy uzlov. Jedni sa volajú, že listy. A to sú vlastne koncové uzly, ktoré už nemajú žiadnych potomkov, hej? Čiže od nich už nevedie potom nič nikde, čiže to sú, sa volajú teda, že listy alebo koncové uzly. A každý takýto úzol má svojho, že rodiča, hej? Čiže to je úzol, z ktorého sa viem do toho konkrétneho úzla dostať. Rovnako tak, každý úzol má svojich potomkov. Hej, čo znamená, že potomkom je napríklad z tohto uzla B sú uzly, ktoré z neho vychádzajú. A teda keď sa vrátim k tomu, že predkom je uzol, ktorý do neho vchádza. Hej, čiže keď sa na to budem pozrieť hierarchicky z hora nadol, takže smerom dole idú potomkovia a smerom naspäť ide rodič. Hej. Obecne platí, že tých potomkov môže byť že viac, ale rodič je vždycky len jeden. No a keď pôjdeme teda, že smerom hore, tak dojdeme ku rodičovi všetkých rodičov, čiže ku jednému uzlu, ktorý je rodičom všetkých celého toho stromu. A zase keď pôjdeme smerom nadol, tak dojdeme ku tým koncovým uzlom. No samozrejme, keď sa budem odrážať od nejakého toho, že konkrétneho uzla, tak viem povedať, že ten uzol má nejaké, že podstromy. Čo teda, že je oblasť, alebo teda, že viacero uzlov, ktoré sa nachádzajú v nejakej konkrétnej jeho vetve. Hej? Čiže nemá len, že potomkov, ale tí jeho potomkovia, teda, že keď pôjdem, že do vetvy ľavej, hej, kde sa nachádza to gečko, tak tuto je jeden podstrom, ale ten je tvorený len jedným uzlom. Ale už táto vetva práva je zaujímavejšia, lebo je tu nejaký, že potomok H, ale ten má ďalších potomkov. Čiže toto je tu, celé voláme, že to je, že podstrom. No, a teraz, to nie je všetko, bo keď sa začneme o tých stromoch baviť, tak ešte vieme hovoriť o tom, že každý jeden úzol má svoju hĺbku. Hej? Čiže hĺbka, alebo nejaká level, úroveň, ktorá je reprezentovaná ako vzdialenosť v počte hrán medzi koreňovým úzlom a dopytovaným úzlom. Hej? Takže to je hĺbka. Takže napríklad, keď sa budem pýtať na hĺbku uzla H, takže je to vzdialenosť medzi koreňovým a daným dopytovaným úzlom, čiže je to hĺbka je teda, že 1, 2 v počte hrán. Hej? A ak sa budem pýtať na hĺbku teda, že uzla A, hej, čo je koreň, tak jasné, tak to je, že vzdialenosť od koreňa do koreňa je teda, že 0. Čiže to je jedna vec. Hej? Čiže hĺbka uzla znamená, ako je ďaleko od koreňa stromu. No a potom máme ďalší parameter a to je, že výška daného stromu, teda výška uzla, pardon, ktorá je definovaná ako najdlhšia vzdialenosť v počte hrán medzi dopytovaným uzlom a listom stromu. Hej? Čiže napríklad, ak sa pozrieme, začnem teda, že odtiaľto od Ačka, tak jeho výška je teda vzdialenosť koreňa od najvzdialenejšieho listu. Hej, či mám tu nejaké, že listy F, kde je teda, že vzdialenosť medzi nimi je 2. Ale mám tu ešte aj list C, kde vzdialenosť je 1, takže táto dvojka je, že výrazne väčšia vzdialenosť. Ale potom je tu ešte nejaké Gčko, aj tu Ičko a Ječko. Takže už aj vzhľadom, teda, že z pohľadu na to viem povedať, že tá vzdialenosť od Ačka ku Ječku 1, 2, 3 bude, že najďalšia. Takže výška toho úzla, teda od Ačka do toho Ječka je moment, alebo tá výška uzla A je teda, že 3. Hej, čiže to je jedna vec. A zase na druhej strane, ak by som sa pozeral na to, že aká je vzdialenosť, alebo výška uzla I, tak je momentálne, že 0. Hej, lebo on sám je vlastne ten taký, že najvzdialenejší.
No, rovnako ale vieme povedať, že výšku má aj strom a tá výška je definovaná ako výška z jeho koreňového uzla. Hej? Čiže otázka teda, že najväčšej vzdialenosti od Ačka po najvzdialenejší teda, že úzol. No, a toto samozrejme je ekvivalentom aj hĺbky, teda že najhĺbšieho úzla, hej, lebo to je vlastne to Ačko, hej, či tak. O tom sa budete viacej učiť, alebo podrobnejšie si o tom sa budete baviť v druhom ročníku v zime, kde budete mať predmet údajové štruktúry a algoritmy, ale my sa pozrieme ďalej na to, že aké reprezentácie rozličné tých stromov, teda že môžeme nájsť v živote, alebo teda aj u nás. No a vlastne, keď sme už u nás, tak dal by sa hovoriť, že jeden z takých tých, že informatických, no, či to nazvať, že problémov, môže byť, že toto je napríklad strom závislostí balíčkov inštalačných, ktoré sa inštalujú napríklad v operačnom systéme Linux. Čiže na to, aby som nainštaloval balíček Midnight Commander, potrebujem mať vyriešené závislosti, že knižnica E2, FSLibs, libglib 2.0 a tak ďalej. A na to, aby som nainštaloval libslang 2, tak potrebujem mať ešte libpngl2, hej? No a tak ďalej. Čiže aby som nainštaloval toto, tak musím mať nainštalované všetky tieto. A aby som mal nainštalované tento, tak musím mať nainštalované toto aj toto. Hej, čiže to je strom závislosti. Podobne zase, že keby som to vzťahol, dajme tomu, že na školu, tak ak chcete napríklad absolvovať predmet programovanie, musíte mať predtým splnenú, že prerekvizitu, že museli ste absolvovať predmet základy algoritmizácie a programovanie. A zase v ďalšom ročníku, že ak chcete absolvovať predmet objektové programovanie, tak on si vyžaduje, že musíte mať absolvované programovanie a to si vyžaduje zase, že základy programovania. Hej, takže strom závislosti. Ďalší taký príklad bežný je, že tento tu náš športový pavúk, hej, zase síce na neho sa trošku pozerá, že opačne, že ako keby ten koreň bol na tejto strane tu vpravo, riešime tu dvojice, hej, že za každým, takže z toho finále vyjde teda, že jeden víťaz a teda tretie miesto vyjde odtiaľto a je to v podstate tiež organizácia, alebo teda, že je to tiež organizované ako stromová štruktúra. Čiže toto je taký ten, že pavúk, hej, že poznáme to pod týmto názvom. Po prípade, to čo som už spomínal, môže to vyzerať napríklad aj takto, čo je vlastne, že organizácia súborov na disku, takže keď je ten, dajme tomu, že koreňový priečinok v tomto prípade, že PROG 2021, čiže to, čo od vás požadujeme v prípade teda, že zadaní, má to jeden priečinok vnorený vo vnútri a to je PS1 a v ňom sa nachádzajú všetky tieto tu na súbory. Hej, no a ešte na tej úrovni teda PS1 sa ešte nachádza súbor readme. Hej, čiže toto je stromová štruktúra na úrovni súborového systému. Tak. Ale avizoval som na začiatku, že pozrieme sa aj na taký, že špeciálny prípad stromu, kde každý úzol má najviac dvoch potomkov. A toto je špeciálny typ stromu, ktorý sa nazýva, že je to binárny, takzvaný binárny vyhľadávací strom. Binárny preto, lebo tie jeho potomkovia, čiže keď sa pozriem zase od koreňa, tak na tých dvoch potomkov, tak oni sa zvyknú tak, že rozlične volať, hej, že to môže byť, že ľavý podstrom alebo pravý podstrom, po prípade, že teda, že väčší, teda opačne, čiže tu mám osmičku, čiže väčší, menší, po prípade to môže byť, že rozhodovací strom, kde sa na to viem pozerať, že to je, že pravda, nepravda, hej? No a keď sa začnem rozmýšľať nad zložitosťou, tak tá samozrejme záleží od operácie. Ale ak budeme uvažovať operáciu obecne, že vyhľadávania, tak priemerný prípad bude v tomto prípade logaritmus n. Hej? A najhorší prípad bude zase n. Hej? No a teraz logaritmus to je kvôli tomu, že každý jeden vlastne takto usporiadaný zoznam delím na polovice. Hej? Čiže dopracovať sa ako keby k tej osmičke, že hľadám, dajme tomu, že šesku, tak to znamená, že pýtam sa, tak šeska je v akom vzťahu voči osmičke? Je menšia, doľava, alebo je väčšia? No tak keď je menšia, tak idem sem. Tak zase voči trojke. Tak šeska je menšia alebo väčšia? Takže keďže je väčšia, idem sem. A už som tu. Takže dal som to na dva kroky. Hej? Za normálnych okolností medzi pod tou osmičkou by bola sedmička, šeska, no tak to by nebol nejaký že veľký rozdiel, keby som to mal akože jeden že spájaný zoznam. Hej? Čiže tých krokov by bolo že výrazne viac. Ale možno, že tak najmarkantnejšie by to bolo viditeľné, keby to bolo že naozaj
všetko, čo je menšie, tak naľavo by sa nachádzalo v jednej línii, teda že v jednom zozname, čiže by sme tam videli jednotku, trojku, štvorku, šesku, sedmičku. A ak by som sa chcel dostať ku tej jednotke, tak to znamená, že musím prejsť cez sedmičku, šesku, štvorku, trojku a až tak sa dostanem ku jednotke. To je vlastne, že 5 krokov. Tým, že to mám ale usporiadané takto a hľadám tú jednotku, tak jednotka je menšia ako 8, prídem na trojku. Jednotka je menšia ako trojka a dostanem sa ku jednotke. Stačili mi na to 2 kroky miesto 5. A to už je zlepšenie. Ale samozrejme aj tuto, v tomto prípade môže nastať, že situácia, že najhorší prípad bude ten N, čo znamená, že celý tento strom, keď odrežem túto časť, zostane to iba tá jednotka, trojka, osmička, že bude presne takto zorganizovaný. Čiže bude usporiadaný, všetko vlastne, koreň bude najväčší prvok, najľavejší prvok, ten najposlednejší list toho stromu bude zase, že najmenší a všetko to bude takto usporiadané. Hej? Teda, že v jednom zozname. Čiže to je ten najhorší prípad. A vtedy hovoríme o tom, že my ten strom potrebujeme že vyvážiť, čiže urobiť z neho niečo takéto, aby sme všetky tie výhody, ktoré takto usporiadaná štruktúra má, vedeli využívať. Hej? No. A o tom sa budeme teraz že baviť trošku že praktickejšie a ukážeme si to na takom príklade, alebo že skúsime že naprogramovať hru, ktorá sa volá že Zoo, a na nej si ukážeme, ako sa s tým binárnym vyhľadávacím stromom manipuluje, ako sa s ním hrá. No a Zoo poznáte v rozličných prevedeniach, v podstate, že tie pravidlá sú veľmi jednoduché. Počítač sa bude uhádnuť zviera, na ktoré si hráč myslí. Hej, a teda on sa bude pýtať otázky a na ne môžete vy ako hráč odpovedať len áno alebo nie. Čiže poznáte to trošku opačne, ja neviem, že uhadni číslo, ktoré si myslím, čiže tam háda číslo počítač a vy akurát odpovedáte na jeho otázky, že či to je menšie, väčšie, alebo teda, že rovné, či to uhádol. Hej, čiže teraz to bude opačné, čiže ten počítač bude mať kvázi, že nejakú databázu zvierat, a bude klásť otázky, pomocou ktorých sa bude snažiť rozlíšiť, že ktoré zviera to je. No a teraz, aby som nechodil okolo horúcej vody, tak takto nejako bude vyzerať ten rozhodovací strom, alebo ten binárny vyhľadávací strom. Čiže budeme začínať niekde tu, čiže toto bude že koreň celého toho stromu a začne sa teda pýtať otázkou, že má to 4 nohy a ja mu odpoviem, že nemá. Takže pôjde cez vetu, že no. Hej? Čiže ďalšia otázka bude, že vie plávať a ja mu poviem, že hej, tak sa ma rovno opýtať, či to je kapor a ja mu poviem, že áno, je to kapor a on bude celý šťastný, že to uhádol. Hej. Tak jasné, horšie by bolo, keby to už znamenalo, že nie, nie je to kapor, lebo by som musel potom že rozšíriť ten strom práve o nové zviera, alebo teda, že o novú znalosť. To nebudeme riešiť, nás bude zaujímať práve to, že ako takto to celé že usporiadať, a ako tým stromom prechádzať, ako to teda, že vyhľadávať, reprezentovať a tak ďalej. Čiže tu sa na to pozrieme teda, že z pohľadu implementačného, ako to celé teda, že bude vyzerať. Dobre, samozrejme, môžeme začať teda, že od implementácie jedného uzlu a ten uzol bude vyzerať nejak takto. Čiže bude to štruktúra, a bude mať vlastne že 3 položky, takže keď sa na to pozriem, tak bude mať tu na nejaké dáta, ktoré budú reprezentovať buď tú otázku alebo odpoveď a bude mať referenciu na ľavý podstrom a na pravý podstrom, hej, respektíve na ľavého potomka a na pravého potomka. No a v prípade, že to bude, ja neviem, že koncový úzol, tak v tom prípade tie referencie doľava aj doprava budú odkazovať na 0, hej, čiže budú prázdne a bude mať len tie dáta samotné. Takže z tohto pohľadu celkom jednoduchá záležitosť. No a poďme sa teda na to pozrieť, že ako to bude vyzerať vo výsledku. Takže ja začnem implementovať, toto tu narovno ukradnem, aby som teda niečím začal. Tak, vytvorím si súbor, ktorý sa bude volať ZOC. Tu na to teda, že napastujem. A napíšem nejaký prvý include sdpio.h. Vytvorím kostru hlavnej funkcie a môžem začať. Hej. Takže to bude môj odrazový mostník zatiaľ. No a prvú funkciu, ktorú urobím, tak sa bude volať, že create node. A toto bude funkcia, pomocou ktorej vytvorím konkrétny úzol. Čiže ja mu dám len referenciu, alebo teda, že nejaký reťazec mu podhodím, ktorý bude tvoriť
tú otázku alebo odpoveď. No a samozrejme už potom referencie na konkrétneho ľavého a pravého potomka už budem vytvárať za behu, hej, alebo teda, že pri behu toho programu, lebo to už bude závisieť od konkrétnej situácie. Hej, čiže pomocou tej funkcie akurát vyhradím miesto v pamäti, napchám tam tie dáta, čiže buď otázku alebo odpoveď a nastavím nulové odkazy na jednu alebo druhú stranu. Takže poďme na to. Takže tá funkcia, teda že sa bude volať, create node, dostane parameter, ktorý bude teda že referenciou na konkrétny teda reťazec a vraciať bude štruktúru node. Tak, začnem s tým, že ja jej vyhradím miesto v pamäti. Takže zavolám kalok a poviem, že tak chcem jednu štruktúru toho uzla. Aby mi to celé zbehlo, tak jasné, potrebujem stdlib.h, lebo kalok nepozná. No a miesto v pamäti teda, že mám a ja urobím už len to, že do dát napchám tie dáta. Samozrejme, tu dostanem nejaký reťazec, ten reťazec bude konštantný, čo znamená, že uloží sa do konštantnej pamäte a nebudem teda že riešiť veci, že ešte budem alokovať miesto pre ten reťazec a budem robiť jeho kópiu, proste to použijem ako nejaké že konštantné reťazce. Dobre, no a ako som spomínal, referencia na yes bude nulitná a referencia na no bude nulitná tiež. Tieto dva riadky som napríklad mohol vynechať, lebo viem, že keď inicializujem pamäť pomocou kaloku, on mi automaticky nastaví celú tú pamäť, mi ju vynuluje. Hej? A referencia na yes a no je vlastne referencia na nulu, hej? Že donikam. Ale pre explicitnosť, aby to bolo teda že zreteľné, zrozumiteľné, to nechám takto. No vo výsledku to teda že vrátim. Hej? Čiže takto pripravený úzol vrátim. Super. No a môžeme sa teraz venovať teda tej inicializácii. Čiže ja sa budem momentálne snažiť inicializovať ten strom do tejto podoby. Hej, čiže to sa pokúsim momentálne v tom maine urobiť. Čiže začnem s tým uzlom, ktorý bude rootovský a ktorý bude reprezentovať teda, že ten najvrchnejší uzol. Takže poďme na to. OK, takže struct node root sa rovná, no dobre, tak začneme takto, že bude na začiatku nulový, hej, že neukazuje nikde. A ja ten, alebo tá, že init bst sa bude nachádzať tu. Takže root uzol sa rovná, vytvor mi teda nový uzol, ktorý bude obsahovať otázku, že má to 4 nohy. Takže to bude prvý. Potom čiže mám vlastne toto tuná a viem, že v prvom kroku vytvoril akurát v pamäti miesto a referencia na yes a no zatiaľ nikde neukazuje. Takže budem pokračovať ďalej, že vezmem, dajme tomu, že túto ľavú časť, takže do nej sa dostanem ako root yes. Hej? A poviem mu, že tak počúvaj head, vytvor úzol na tejto strane, čiže do root yes rovno nastav referenciu na vytvorený úzol z tejto tu funkcie, kde sa bude nachádzať líška. OK, vybavené. A teraz podobným spôsobom budem pokračovať aj po tejto pravej strane, takže referencujem ju, že tak nachádzaš sa od toho rootu, keď pôjdem cez node a vytvor mi tu úzol, create node, kde sa bude nachádzať otázka, že či vie plávať. Vie plávať. Výborne, hotovo. Takže mám vlastne vytvoreného roota, mám vytvorený jeho ľavého potomka a mám vytvoreného jeho pravého potomka. Takže teraz k tomu pravému potomkovi potrebujem zase vytvoriť ľavého a pravého. Takže začnem toho ľavého. Aby som sa k nemu dostal, tak zase musím ísť cez referenciu cez roota, potom cez vetvu no sa dostanem sem a potom cez vetvu yes sa dostanem ku kaprovi. Tak samozrejme, tam ešte nič není, zatiaľ to ukazuje referencia nie na 0, ale vytvorím to podobne, ako keď som vytváral tohto tu. Takže dostanem sa ku nemu ešte raz, z roota cez no, a tuto cez yes a tu zavolám funkciu, že vytvor uzla pre toho kapra. Vytvor úzol pre toho kapra. Takže root, začínam, pôjdem cez časť no a túto pôjdem doľava, takže yes a tu mu poviem, že vytvor úzol kapor. A podobným spôsobom pôjdem aj doprava, čiže z roota cez no sa dostanem ku holubovi. Čiže root, referencia cez no a urob create node holub. Dobre, ja to momentálne len skúsim vykompilovať, že či som sa nedopustil nejakej chyby, vyzerá, že zatiaľ všetko je v poriadku, ale keď to spustím, tak je jasné, že nič sa neudeje.
Hej, čiže nemá tam čo vypísať, akurát keby som to pustil cez Valgrind, hej, tak arena by mi povedala svoje, urobil som tam nejakých, že 5 alokácií, nič som neuvoľnil, ale ja ako prednášajúci si to dovoliť môžem. Tak poďme ďalej, čiže poďme hrať teraz, momentálne, poďme teda, že hrať, takže urobíme nejaký jednoduchý prechod celým tým stromom aktuálne. Takže tuto poďme, že let's play. Začnem s tým, že urobím si tu nejaký, že pomocný ukazovateľ, nejaký pointer, ktorý začne teda, že stromom, teda koreňom. Ten pointer sa bude meniť podľa toho, ako ja budem odpovedať a akým smerom sa rozhodnem, že pôjdem. Čiže on vždycky sa potom pozrie, že to bude pointer yes alebo pointer no, tým smerom sa presne pohnem. A budem sa hýbať dovtedy, pokiaľ netrafím 0. Hej, čiže nedojdem na koniec, čiže nedojdem ku nejakému, že listu, koncovému uzlu toho stromu. Takže keď to odrazím sa odtiaľto, tak to je, že pokiaľ pointer je rozličný od 0, tak vypíš mi content, hej, čiže tuto je percento %s, lomitko n a vezmi z toho pointera data. Hej, čiže to je z pohľadu uzla, je to vlastne buď tá otázka, alebo odpoveď. Výborne, takže mám. No a teraz toto je, že vypíš content a teraz prečítaj odpoveď od hráča, hej, čiže read answer. Tak, tuto môžem sa opýtať, takže nejaký, že char answer, si urobím nejakú, že pomocnú premenu a budem od hráča očakávať, že on tu nás zadá percento %c a uložím to do tej premenej answer, čiže to je jednoduchý char, jeden charakter. Schválne som tu dal medzeru, aby nám tu nedochádzalo ku takému tomu problému, že bude čítať aj znak nového riadka. Hej, čiže tá medzera vlastne pomôže k tomu, aby všetky biele znaky boli vlastne že odstránené. Tak, no a teraz sa budem pýtať, že ak answer sa rovná áno, tak v tom prípade posuniem ten pointer na po vetve yes. Hej, čiže trafil som sa, pôjdem teda v tomto prípade, kdeže to máme, čiže yes, pôjdem, že doľava, hej. No a v prípade, že som sa netrafil, v opačnom prípade, tak to znamená, že vyberem si vetvu vpravo, alebo teda tú falošnú, ten no. Takže takto, hej. No a aha, printf. Takto, hej. No a teraz, keď to teda, že skúsim prekompilovať, čiže ukončím to, zamakám, a to spustím, tak mal by som byť schopný, že prejsť celým tým stromom. Takže, má to 4 nohy, pozriem sa, ak dám, že yes, tak sa ma bude pýtať, že či to je líška. Hej? Čiže ja mu dám, že áno, a pýta sa ma, že či to je líška, a dám mu, že áno. Hej, som skončil, lebo už došiel do časti, kde tu už je teda, že 0, hej, za líškou. Čiže skúsim ísť opačným smerom, má to 4 nohy, nie. Takže či to vie plávať, takže dáme tomu, že áno, došiel som ku kaprovi a po kaprovi už nič nie je. Čiže podobným spôsobom, nemá 4 nohy, vie to plávať, nevie to plávať, je to holub, dám, že teraz je to vlastne že jedno, ale prešiel som celým tým stromom od začiatku do konca. Takže výborne, paráda. Ale teraz máme tu na jeden problém, že vlastne nerozlišujem to, že či sa jedná o otázku, alebo sa jedná o odpoveď. Hej, lebo vlastne dôjdem ku líške, alebo teda dôjdem ku koncovému uzlu, ku teda listu a neviem sa na to opýtať, že táto záverečnou otázkou, že je to a to zviera, hej, ale proste dám len, vykopírujem tam tie veci, ktoré sa nachádzajú v dátach, hej, toho uzla. Takže ak chcem zistiť, že či sa jedná o koncový úzol, kde sa nachádza, že odpoveď, alebo to konkrétne zviera, tak viem to urobiť, že veľmi jednoducho. Ja buď si spravím nejakú, že funkciu, ktorá sa bude volať, ja neviem, že is leaf, a pomocou nej budem overovať, že či ten úzol je, alebo nie je, teda, že leafom, teda koncovým úzlom, alebo urobím jednoduchý, že výraz, hej, že kde tú podmienku z tej funkcie, akože že napíšem do jedného riadku. Tak ja to spravím tak, že spravím si tú funkciu, zo C, a nie toto zo, ach, zvedla zase, do tretice. Takže urobím si funkciu, ktorá sa bude volať, že bool is leaf a dostane ako parameter, že štruktúru reprezentujúci ten uzol. A ja tu urobím jednoduchý return, ktorý bude vyzerať asi takto, že ak node yes sa rovná 0,
a zároveň aj node no sa rovná 0, tak v tom prípade výsledkom je teda, že true, a tento úzol je naozaj, že leafom, hej, teda, že koncovým úzlom v strome, teda listom. Hej, a v prípade, že jeden z nich ukazuje niekam inám, tak to samozrejme koncový úzol nie je. No, takže výborne. No a upravím teda, že adekvátne aj program. Upravím ten program tak, že nechám ho prejsť celým tým stromom, pokiaľ sa jednotlivé úzly, teda pokiaľ jednotlivé úzly nepredstavujú odpoveď, že konkrétne zviera, teda nie sú leafmi. Takže ja sa budem pýtať, že ak to nie je leaf, ten pointer, tak dávaj, hráme. Hej, a tuto akurát potrebujem mu ešte dať std bool. Takže teraz zamakám, pustím to a mal by som byť schopný vlastne, že prejsť len cez otázky. Čiže teraz, ak mu poviem, že yes, tak som skončil. To je áno. Hej. A zase, poviem mu, že nie, opýta sa ma, či viem plávať, ale teraz je akákoľvek otázka áno alebo nie, znamená, že tu som skončil, lebo presunul sa na úzol, ktorý je už leafom. Hej. No a v prípade, že to teda je leaf, tak vyskočím z toho while-u a tu sa už opýtam záverečnú otázku. Hej. Takže je to percento %s? No a poviem, že ten pointer data. No a tu prečítam odpoveď, či zase percento %c, uložím to do answer, no tu ale samozrejme ja som to uložil dovnútra, či to bola nejaká lokálna premena, šupnem to teda dovonku, aby som to nevidel, aby som to videl aj v tejto časti kódu. No a tu sa už len pýtam, že ak answer sa rovná A, tak v tom prípade printf, tá ja som teda genius. Else printf, tá som loser, hej. No, a to by mohlo byť, zamakám, pustím to a skúšam. Má to 4 nohy, čiže viem, keď mu dám, že áno, tak sa ma bude rovno pýtať, že či to je líška. Čiže super, prišiel na to, že áno, je to leaf, čiže je to list stromu, a opýtal sa ma pekne, že otázkou je to a napísal teda, že dovnútra zviera samotné a ja mu poviem, že áno, takže uhádol, skúsim opačnú cestu, čiže nie, ďalšia otázka, nie, je to holub, není to holub, je to loser, hej, čiže výborne, takže funguje nám to presne tak, ako sme chceli, čiže počítač momentálne vzhľadom na svoju kapacitu alebo vzhľadom na to, že aké zvieratá má v databáze, tak pekne vie rozpoznať, že alebo vie klásť otázky, ktoré ho budú viesť ďalej ku cieľovu, ku tej správnej odpovedi. No samozrejme, tu sa dá urobiť ešte potom nejaká že dynamika navyše, to už si môže vyskúšať za domácu úlohu, že ako alebo akým spôsobom pridávať nové a nové zvieratá do zoznamu jeho databázy. Tak, ak sa však pozrieme na výsledok, tento kód, tak jeho prevedenie nie je úplne najlepšie. Lebo to ide vlastne o túto štruktúru, o ten úzol. A vieme povedať, že pomocou jedného úzla sa snažíme reprezentovať dva typy informácií. Čiže my sa snažíme reprezentovať ako aj otázku, tak aj odpoveď. A vieme, alebo teda, že zistili sme si, alebo teda, že povedali sme, že ten koncový úzol, teda ten list, identifikujeme tak, že tieto dve referencie budú nulitné. Čiže na základe tejto podmienky viem potom rozlíšiť to, že či tento úzol bude reprezentovať otázku alebo odpoveď. No, pretože ak by sme sa snažili teda, že pozerať sa na to tak, že vlastne ten úzol sa skladá z dvoch, teda nie úzol, ten strom sa skladá z dvoch typov úzlov, teda že otázka a odpoveď, tak týmto spôsobom by sme vedeli reprezentovať akurát tak question. Hej? Čiže to by bol, že jeden z nich. Alebo teda, že takto ešte by som to tu napísal, question. Hej? A keby som chcel reprezentovať odpoveď, tak odpoveď je vlastne len, no, ak by to mal byť, že štruktúra, že answer, tak vlastne vo vnútri by sa akurát nachádzala teda, že char hviezdička, aby tu bol, že animal, hej. A to je vlastne, že rozdiel. Čiže mám tu, ja neviem, dve štruktúry, a keď tá druhá štruktúra tam vôbec nemusí byť, lebo vlastne je to len referencia na odpoveď, alebo teda, že na názov zvieraťa, ktoré má byť tou odpoveďou. No, a
Teda otázkou je, že ako postupovať, ak by sme chceli zabezpečiť, aby uzoloval fungoval ako akýsi kontajner, ktorý bude vedieť držať buď otázku, alebo odpoveď. Na odpoveď na túto otázku je únia. Alebo teda, že špeciálny údajový typ, ktorý sa volá, že union. A toto je jedna z definícií, ktorú som ukradol teda na internete, hovorí, že únia je špeciálny údajový typ v jazyku C, ktorý umožňuje ukladať rozličné dátové typy v rovnakej časti pamäti. No, toto je také, že hodne podstatné alebo hodne dôležité. Čiže ja môžem zadefinovať, alebo vy môžete zadefinovať úniu pomocou mnohých členov, čiže podobne ako štruktúru, hej, že má rozličné prvky, ale iba jeden prvok môže obsahovať hodnotu v jednom čase. Hej. Čiže vždycky, ako keby viem vytiahnuť odtiaľ iba jednu hodnotu, alebo z jedného toho prvka. To vám ukážem za chvíľku. Čiže únia poskytuje nejaký že efektívny spôsob, ako sa dá použiť ten istý pamäťový priestor pre multipurpose, pre viacerý spôsoby, hej, alebo pre s viacerými možnosťami. No, to je definícia, čo je podstatné. Teda, je to osobitný údajový typ, podobá sa štruktúre, lebo môže mať viacero členov, prvkov, ale zdieľajú rovnakú pamäť, rovnaké pamäťové miesto. Čiže keď mu poviem, že vyber mi odtiaľto číslo a vyber mi odtiaľto písmenko, tak tá adresa začiatku je pre oba tie prístupy rovnaká. Len v jednom prípade mi vyberie integer o veľkosti 4 bajty a v druhom prípade mi vyberie char o veľkosti 1 bajt, čiže vlastne ako keby tú prvú hodnotu z tých 4 bajtov, ktoré reprezentujú ten integer. No a teraz, že poďme sa na to trošku že pozrieť názorne, že ako to vyzerá. Pre tú ilustráciu budem pracovať s reprezentáciou IP adres, lebo to je presne taký ten, že je veľmi jednoduchý štrukturovaný údaj, kde sa to dá celkom pekne ukázať. A my poznáme tú IP adresu vo formáte takomto dekadickom, kde hovoríme o nejakých že 4 oktetoch, hej, čiže 4 oktet je teda 8, čiže 4 8-bitových číslach, čiže vieme povedať, že vo výsledku to v pamäti zaberá že 4 bajty. No a zaujímavé je napríklad to, že aj keď máme tú adresu takto reprezentovanú, tak príkaz ping zvláda výrazne viacero notácií ako len tú desiatkovú. Čiže ja viem pingnúť, že túto sa pozriem, že mám, no, či toto tu na vyskúšam, no ty poď naspäť, toto tu na vrátim. Čiže keď začnem pingať 127.0.0.1, tak to ide v pohode. Ale on zvládne aj reprezentáciu, ktorá vyzerá takto. Čiže toto je, že hexa notácia, alebo hexa reprezentácia, 16-ková reprezentácia toho istého pingu. Čiže ja keď tu na vyskúšam toto zapísať, tak on je v pohode. Pinga 127.0.0.1, ale iným spôsobom to je zapísané. Po prípade, viem to urobiť to isté aj s 8-čkovou reprezentáciou, ale viem to zobrať takto ako jedno číslo a zapísané, že v hexa formáte. Čiže toto je už niečo špeciálnejšie. Čiže ja pingám jedno číslo, hej, v 16-kovej sústave. OK, čiže toto je vlastne ako keby tá reprezentácia toho, tých 32 bitov, z ktorých tá IP adresa pozostáva. Čiže keď to vezmem ako desiatkové číslo, tak by to vyzeralo takto. Hej, čiže ping, toto tu naštúrim a je to stále 127.0.0.1. No a teraz, ak by sme chceli riešiť jednotlivé reprezentácie na striedačku, hej, čiže v jednom prípade by to bol ten, toto stopnem, v jednom prípade by to bol ten desiatkový zápis, potom by to bol hexa, oktál a tak ďalej, potrebovali by sme sa vytvoriť niekoľko konverzných funkcií, hej, že dostať mi to z jedného do druhého. Možno, že by ich nebolo vo výsledku, že až tak veľa, lebo veľmi by nám vedel pomôcť napríklad, že printf a scanf, po prípade ich modifikácie, že sprintf a sscanf, ale otázkou je skôr, že potom, že ako sa dostať ku jednotlivým tým oktetom, ku tým jednotlivým štyrom častiam, hej, že z ktorých sa tento tu tá IP adresa skladá. Hej, lebo pretransformovať, že ja neviem, z 8-čkového do 16-kového, to je v pohode, to mi vyrieši aj printf, ale ako sa dostať, ja neviem, ku druhému oktetu tej IP adresy. No, a tu sa pomaličky začíname dostávať k úniam, pretože ak by sme sa IP adresu snažili reprezentovať číslom, tak by sme si obecne vystačili s typom uint32t z knižnice stdintiger.h.
tak ja tu na skúsim teda niečo tu dá, že skodiť, hej, tak uint 32 podtrhnítko T by bola tá IPv štvorková adresa. Hej, čiže keby som tu urobil nejaký ten int main, tak by to mohlo vyzerať nejako takto. A tu by som povedal, že IPv vo verzii 4 by bola, ja neviem, skopírujem teda túto, toto decimálne číslo a napchám to sem, čiže takto nejako by to mohlo teda že vyzerať. No aby mi to fungovalo, tak ešte includnem stdio.h a myslím, že include ešte aj ten st štandardný integer.h make IP, takže je to tam, čiže to je v pohode. Ale ak by sme potrebovali pracovať na úrovni oktetov, tak by sme si mohli vytvoriť štruktúru, ktorá by mohla vyzerať nejako takto. Hej, čiže by som urobil, že štruktúra, volala by sa IPv vo verzii 4 a postupne by som do nej napchal jednotlivé oktety. Hej, a tie by mohli vyzerať takto. Uint 8, a to je Dčko, hej. Uint, no, počkajte, tak takto, trikrát to pastni, a tu už to len Cčko, Bčko, a tuto by bolo, že Ačko. Čiže prvý oktet, druhý oktet, tretí oktet, štvrtý oktet. Ak by som to teraz chcel použiť, čiže toto zakomentujem, tak by to znamenalo, že tu napíšem, že struct IPv4, IPv4 sa rovná a rovno poviem, že Ačko je 127, poviem mu, že Bčko je 0, poviem mu, že Cčko je rovné tiež 0 a že Dčko je rovné tiež 0. Jednotka. Hej, čiže takto som to vlastne teda, že momentálne inicializoval. Čiže mohlo by to vyzerať takto, síce teraz mi povie, že ju nepoužívam, hej, ale to nie je až také podstatné. Čiže takto by som to vedel inicializovať, ale samozrejme, keď začneme nad tým uvažovať, tak ja viem tú IPv4 adresu inicializovať aj takto. Poviem, že to je pole nejakých oktetov a že tie oktety sú 4 a že ich postupne teda od konca vymenujem, hej, lebo a, no, a mám rovno implementáciu. Hej, no a teraz, že mám tu vlastne tri implementácie som ukázal. Jedno je pomocou teda, že štvorbajtového údajového typu, respektíve 32-bitového údajového typu uint32, čiže unsigned neznamienkového, teda že celé číslo neznamienkové. Potom tu nám mám, že reprezentáciu pomocou štruktúry, hej, ktorú som si vytvoril, a potom tu nám mám vlastne, že jednorozmerné pole o štyroch prvkoch. A to sú všetko vlastne, že reprezentácie toho istého problému, hej. Čiže tuto to mám ako jeden integer, čiže na štyroch miestach, alebo teda zaberajúci v pamäti 4 bajty. Tuto je to štruktúra, kde sa už viem dostať ku konkrétnym prvkom. A tuto je to, že jednorozmerné pole, kde sa viem tiež dostať ku tým prvkom. No, ale ja by som to chcel mať nejakým spôsobom, že všetko dokopy, lebo ako vlastne, že pretransformujem z tohto, spravím toto, hej? Alebo zase, že z tohto, ako spravím toto, hej, tú štruktúru. Tak, Unia umožňuje použiť všetky tieto prístupy naraz. Hej, to je na tom práve to pekné, pretože definícia hovorí, že môže obsahovať síce mnoho členov, podobne ako štruktúra, hej, čiže niečo takéto, ale údaje z nej môžem vyťahnuť vždy len prostredníctvom jedného z nich. Čiže z rovnakej adresy poviem, že teraz to prečítaj ako celé číslo. Hej, to, v tom prípade to vyťahnem takto. Potom mu poviem, že prečítaj mi to ako štruktúru IPv4. Vtedy to vypriem prečítať takto. Po prípade mu poviem, že prečítaj mi to ako pole štyroch oktetov. Vtedy to prečítam takto. No a ako to teda, že bude vo výsledku vyzerať? Tak ona sa... mám teda kľúčové slovíčko union. A poviem, že tak vytváram úniu, ktorá bude reprezentovať IP adresu. Takže super. A teraz vymenujem všetky prvky, ktoré chcem do nej teda že napchať. Takže prvý bude tento tu. Čiže použijem ho ako nejaký typ uint32 a vtedy poviem, že chcem ho ako number. Čiže to je prvý prvok. Druhý môže byť tento, čiže vyťahnem ho takto a poviem mu, že tak počúvaj, teraz ťa budem chcieť ako s-octets. Hej? Čiže to bude, že jednorozmerné pole štyroch nejakých čísel. No a tretí bude, že tak počúvaj, vyťahni to takto a bude to, že štruktúra. A v tomto prípade, teda ja tú štruktúru nemusím vlastne že pomenovať, ale poviem, že rovno ten prvok tej únie sa bude volať sstruct. Tak, a mám teda, že vytvorenú úniu, ktorá má tri prvky,
troch členov, používa rovnaký adresný priestor, ale bude len otázne to, že ako s tou úniou pracovať, respektíve ako z nej tie dáta teda že vyberať. No a po prípade ešte je tu vlastne že jedna záležitosť, že ja keď zmažem názov tej štruktúry, alebo teda nie, že toho prvku aj tej štruktúry, tak vlastne budem vedieť pristupovať rovno ku jeho členom. Hej, čo znamená, že to bude, že ip.d, ip.c. Lebo ináč by som pristupoval, že ip.s struct a bodka príslušný prvok. No, dobre, môžeme to potom vlastne že ukázať. Hej. Takže poďme na to. Takže ja toto začnem, teda, že ten prvý prístup vám ukážem a to bude, že set IP as a number. Takže v tomto prípade to bude, že ip.sNumber sa rovná toto tu. A toto tu na ostatné zatiaľ zakomentujem. Aha, vlastne tu toho veľa není. Tak to môžem rovno zmazať. Čiže začínam takto. A tuto vyskúšam. Tuto bude, že výstup. Čiže printf. Ako oktety. A to bude vyzerať, že jeden oktet, druhý oktet, tretí oktet, štvrtý oktet. A poviem, že vyťahni to, že IPS octets, teraz tretí, a toto isté trikrát ešte pastne, hej, čiže to bude, že druhý, prvý a nultý. Takže toto by mohla byť, že prvá záležitosť. No, potom môžem urobiť to isté, ale že vyťahni mi to ako štruktúru. Hej, čiže, hopsa, sorry. S struct, nech to vidno, či toto môžem zmazať a tuto poviem, že to bude práve, že IP S struct a vyťahni mi odtiaľ teda, že Ačko a teraz trikrát to pastni a toto bude potom Bčko, nie Bčko, toto Bčko, tuto bude, že Cčko a tuto bude, že Dčko a posledné to bude, že printf S number. No a tuto bude najmenej písania z toho celého, čiže poviem, že IPS number. Výborne, takže skúsim to zamakať, čiže make IP. No výborne, of undeclared identifier. Jasné. Nepovedal som, že vytváram úniu, však union IP a bude IP. Čiže únia s názvom IP je táto únia a vytváram premenu, ktorá bude toho typu. Dobre, takže make IP ešte raz a ešte nejaká zrada. Aha, jasné, ja som tu nedal tú štruktúru, čiže sstruct, hej, tu to môže byť. Takže make IP a expected expression, riadok 35. Aha, tuto je čiarka, dobre. Tak, hádam teraz, všetky chyby už sú, výborne, tak. A vo výsledku to bude vyzerať takto, hej? Čiže ako oktet, urobil som len jedno priradenie pomocou jedného riadku, kde som povedal, že IPS number sa rovná a konkrétna hodnota. Tá hodnota bola táto. A keď vyťahujem to pomocou oktetov, mám výsledok tento, keď vyťahujem to ako štruktúru, mám výsledok tento. Tak, rovnakým spôsobom, teda, že nemusím to vkladať takto, ale viem to vložiť ako, že set IP as octets, hej, takže viem povedať, že IP as octet od stts a poviem, že na nultej položke vložím, že jednotku, toto vlož trikrát, čiže tu bude jednotka, dvojka, trojka, tu bude 127, 0, 0, čiže iným spôsobom to zapíšem, hej, čiže teraz to nebudem zapísovať ako číslo, zapíšem to ako pole bajtov, zamakám, pustím to a výsledok je úplne ten istý, hej, a rovnakým spôsobom by som vedel pristupovať, ak by som toto celé nastavil ako štruktúru, čiže toto zakomentujem a urobím tu set IP as struct, takže IP as struct a položka A bude mať hodnotu 127, Dčko, Cčko, Bčko, toto bude mať hodnotu 0, toto bude mať hodnotu 0 a toto bude mať hodnotu 1. Čiže zamakám znova, pustím to a je to výsledok úplne ten istý. No a teraz, to také, že zaujímavé a podstatné, čo by v tom výsledku mohlo teda, že byť, je, že
aká je veľkosť tej únie. Hej, že koľko v pamäti zabera. Takže na to sa pozrieme pomocou operátora size of. Takže size dvojbodka percento LD omitko N size of a poviem, že union IP. Hej, čiže takto nejako by to mohlo vyzerať. Ach, s Bohom som si to zmazal. Make IP, pustím to. A teraz, že vo výsledku veľkosť tej únie je 4. No teraz, že ako je možné, že aj napriek tomu, že tu mám 1, 2, 3 prvky v tej únii, tak výsledok je 4. Lebo keby to bola štruktúra, tak viem, že veľkosť tej štruktúry je súčet, alebo tá, že veľkosť tohto prvku, plus veľkosť tohto prvku, plus veľkosť tejto štruktúry, plus ešte nejaké zarovnanie. Hej? Ale v prípade únie to je trošku iné. My sa bavili o tom, že tá definícia hovorí, že únia umožňuje uchovať rozličné typy údajov v rovnakej časti pamäte. Čo znamená, že keď som tu IP adresu uložil ako číslo, je uložené na rovnakom mieste alebo na rovnakej adrese, ako je uložené sú tie oktety, ako je uložená tá štruktúra. Čiže stále vychádzam z rovnakého pamäťového miesta. Veľkosť tohto čísla sú 4 bajty, hej, to bol ten uint 32, hej, čiže to sú že 4 štvorbajtový integer. V prípade, že sú to tie oktety, tak tam jeden ten oktet bol uint 8, hej, čo znamená, že 1 byte, 2, 3, 4, čiže 4 prvky v pamäti po jednom byte a v prípade štruktúry jeden prvok tej štruktúry bol uint 8. Podstatné je, stále vychádzam z jednej adresy, hej, čiže tak je to uložené a už vzhľadom na to, že ako sa na to pozerám, že či sa na to pozerám ako číslo, tak mi z začiatku z tej adresy prečíta tento údaj vo forme štvorbajtového čísla. V prípade, že k tomu pristupujem ako k jednorozmernému poľu, tak v závislosti od toho, ktorý index si zvolím, od začiatku tej adresy mi vytiahne ten prvok. A rovnako tak je to aj s tou štruktúrou. Hej, čiže toto je výhoda tej únie. Čiže veľmi, veľmi, veľmi fajná záležitosť. Tak, a teraz je otázka. Keď sa vrátime teda k tej našej hre, ktorú vyrábame, k tomu zoo, tak ako by sme to tu vedeli, že pekne použiť? Lebo ja by som to vedel urobiť teda, že úniu, ktorá sa bude volať, že úzol. A prvkom toho úzlu, tej únie, budú už teraz vieme povedať, hej, že bude vlastne tá odpoveď, a že bude tá otázka, ktorá bude reprezentovaná týmto uzlom. Hej, čiže ja toto tu naže vykopírujem, tuto to prasknem, akurát viem, že nemusím tu pchať tú štruktúru, to som vám síce neukázal, tak vám to ukážem teraz, že nebudem mu hovoriť, že toto ja neviem, že answer. Hej, a potom cez ten answer sa budem dostávať ku, že to je question a cez question sa ešte bodka dostanem ku question a bodka yes a bodka no. Ale viem sa rovno dostať ku jednotlivým tým položkám. No, takže super, úniu som vyrobil, bude sa volať teda, že node, ale mám tu iný problém. Ako budem vedieť, že či aktuálny úzol je otázkou alebo odpoveďou? No, a to sme ešte vlastne, že neriešili, lebo v prípade tej štruktúry to bolo jednoduché. Odlišovalo sa to, alebo teda, že riešilo sa to pomocou tejto tu na štruktúry, teda, no, teda nie štruktúry, ale tých potomkov, ak ukazoval teda na yes alebo no, neukazoval teda, že nikam, vedeli sme, že je to koncový úzol a v prípade, že ukazoval niekam, tak sme vedeli, že to je teda, že otázka. No, na to, aby sme to vedeli urobiť pomocou únie, tak potrebujeme ešte samostatnú premennú, ktorá bude súčasťou toho úzla, alebo teda tej únie, a ktorá túto informáciu bude so sebou niesť. Teda nie súčasťou únie, ale zakecávam ešte raz. Na to, aby sme rozlíšili typ aktuálneho úzla, potrebujeme samostatnú premenu, ktorá bude súčasťou jednak úzla a ktorá túto informáciu bude so sebou niesť. Tá však nemôže byť súčasťou únie. Hej, to je asi to podstatné, čo som sa zakoktal, teda že pred chvíľou nemôže byť súčasťou únie, lebo už vieme, že z rovnakého pamäťového miesta by pristupovali sme ku tej premene, ktorá by hovorila, že áno, je to otázka, áno, je to odpoveď a bolo by tam ešte aj samotné dáta. Čiže nemôže byť súčasťou únie, pretože ju prepíšeme. Musíme teda vytvoriť ešte štruktúru, do ktorej tú úniu zabalíme. Hej? A rovnako tak aj tú premenu na rozlíšenie typu úzla. Takže ešte jeden balík tu spravím. Čiže ten balík bude vyzerať zhruba takto. Čiže to bude, že štruktúra node.
vo výsledku, či vo vnútri to bude vyzerať takto. Toto tu odsadím. No a teraz som spomínal, že bude tu na jedna premena, ktorá sa bude volať, že typ. A ja už budem teda, že frajerovať, napíšem, že bude enumeračného typu a že to bude, že buď zviera, alebo to bude, že question. Čiže answer, alebo question. Čiže takto. Čiže to je prvá časť problému. Hej. Čiže mám typ toho uzla. Ten typ je reprezentovaný enumeračným typom a má len dve hodnoty, že bude to animal alebo je to question. A za ním hneď nasleduje únia, teraz nemusím jej dávať meno, aj že bude taká, že anonymná, a tá únia má dva prvky, teda že buď má konkrétne zviera, alebo tu nám má konkrétnu že štruktúru, ktorá bude reprezentovať otázku. Paráda. A toto je vlastne to, čo som chcel teda, že urobiť. Hej. Čiže vytvoril som štruktúru s dvoma položkami. Jedna položka je tento tu typ, druhá položka je, že únia, a týmto spôsobom, a únia mi zabezpečí to, že vždycky sa tam bude nachádzať ako keby len ten konkrétny prípad, hej, že bude tam teda, že otázka, alebo je tam teda odpoveď. No, a čo som to vlastne teraz spravil, hej, aby sme tomu rozumeli, spravil som niečo, čo sa volá, že polymorfická únia, hej, alebo teda, že discriminated únia, že nejaká, že rozlíšená, hej. A je to taký, že špeciálny typ použitia uniónu, kedy ho použijem vo vnútri štruktúry a okrem neho sa v ňom nachádza aj člen štruktúry, ktorý identifikuje typ uloženého toho prvku uniónu. No a čo to znamená vo výsledku? Je to v podstate niečo, čo poznáme v objektovom programovaní ako práve že polymorfizmus. Hej, že jedna z takých tých základných vlastností objektového programovania, že ako keby jeden ten prvok sa mohol tváriť viacerými spôsobmi. Hej, že tu je ukážka, že mám nejaké že pripojenie a teraz to pripojenie môže byť buď sieťové, môže to byť že USB alebo nejaké že virtuálne že spojenie. No a ja vlastne každý jeden to môže byť, ale v tom danom konkrétnom momente tam bude iba že jeden. Hej? Takže to je presne takým spôsobom sa to teda že urobí. Hej? No a aby som teda že ukázal nejakú že existujúcu implementáciu, tak toto je únia, ktorá reprezentuje, alebo teda no únia, únia je vo vnútri, ale toto je taká tá, že polymorfická únia, hej, ktorá reprezentuje udalosti vstupných zariadení v počítači, čiže to je klávesnica a myš. A tie sa budú líšiť od seba v závislosti od toho, že či sa jedná o udalosť klávesnice alebo myši. Čiže keď sa tu na pozriem, tak mám tu udalosti klávesnice, čo je ten event key, čiže či bol stlačený alebo bol uvoľnený. A potom tu už mám všetko ostatné je myš. Hej, čiže či myš bola stlačená, bolo stlačené tlačítko, či bolo uvoľnené, alebo či sa s tou myšou pohlo. Hej, čiže tuto mám ten enumeračný typ a na základe toho potom viem používať úniu. Hej, čiže keď je to stlačený kláves, tak mňa bude akurát zaujímať, že ktorý kláves to bol. Keď je uvoľnený kláves, tak takisto, už ma bude zaujímať len to, že ktorý kláves to bol uvoľnený. V prípade ale myši, už to môže byť že trošku že zaujímavejšie veci, hej, že už je tu štruktúra, že ak bolo stlačené tlačítko, tak jednak kde bolo a ktoré tlačítko bolo stlačené. Ak sa tá myš pohla, tak že kde sa pohla tá myš? Hej, no a tak button code tu už nemusí možno že byť, ale a keď je to tlačítko bolo uvoľnené, takže kde bol kurzor tej myši a ktoré tlačítko bolo uvoľnené? Hej, čiže toto je už taký ten, že reálnejší príklad toho celého. No a vlastne mne už tu nás zostáva iba dokončiť tú moju implementáciu, takže teraz mi dajte chvíľku, aby mi to celé začalo fungovať. Tak ja jasné. A prvú vec, ktorú musím prerobiť, je, že budem rozlišovať dve funkcie. Už to nebude len create node, a už to bude momentálne, že create question a create answer. Hej? Takže keď začnem s tým, že toto by mohlo byť, že create question, a tuto dám, že char bude dostávať nejaký ten question, tak vytvorí úzol, poviem, že node type je práve, že question, a poviem, že node question sú ten question, ktorý dostane, a toto by mohlo byť, že vlastne, že rovnaké, hej. No ale teraz, v prípade, že budem vytvárať odpoveď, alebo teda, že konkrétne zviera, tak to bude, že funkcia create animal, a poviem, že parametrom bude zviera, ktoré má byť uhádnuté, hej. A teraz zase. Vykopírujem tieto dve, Vykopírujem tieto dva. Hej, čiže vytvorím nový uzol. Poviem mu, že typ toho uzla je animal.
a poviem, že node animal, čo je vlastne tá odpoveď, je animal, ktorý som dostal ako parameter. No a potom to vrátim, hej, že return node. Výborne. Tak, a teraz. Môžem začať teda, že kodiť. Už ma nebude vlastne, že zaujímať to, že či to bude, že leave, alebo to nebude leave. Hej, čiže tohto tuna sa momentálne vlastne, že zbavím, lebo už viem, že zaujímať ma bude, že či idem po uzloch, ktoré reprezentujú otázku. No a môžem sa teda, že pozrieť, že struct node je toto. Začnem upravovať, teda, že inicializáciu. Či toto nebude node, ale to bude, že vytvor question. Toto bude zase, že animal. Toto bude zase, že question. A toto bude, že animal. A toto bude tiež, že animal. Hej. Čiže toto sa mi tu nazmenilo. No a idem do samotného, teda, že hrania. Takže mám tu uzol koreň, tuto mám, že odpoveď, no a teraz to príde, čiže už tu nemám funkciu, ktorá mi hovorí o tom, že či je ten uzol listom, alebo nie. Ale to viem rozlíšiť pomocou typu toho uzlu, hej, a budem sa pýtať, že ak je to question, tak hrám, hej. No a teraz položím otázku, či to znamená, že tuto vypíšem question, a prečítam odpoveď, ak áno, pohnem sa doprava, doľava, výborne. A teraz v prípade, že dojdem na koniec, tak už je to vlastne len tá odpoveď, takže opýtam sa, že či to je animal. A ak áno, tak urobím jedno s druhým a vlastne je to hotové. Hej? Čiže to, čo som upravil, tak jasné, upravil som samotný ten uzol, vytvoril som, alebo upravil som, no, z jednej funkcie vznikli dve, aby som rozlíšil teda, že typ, a upravil som trošku ten kód. Hej, žiadne zásadné, alebo teda, že veľké veci to neboli, ale vo výsledku mi to bude fungovať presne tak, ako som chcel, čiže má to 4 nohy, áno, je to líška, áno, tá je genius, hej. A teraz pôjdem tou vetvou, že nie, má to 4 nohy, nevie to plávať, není to holub, tá je to lúzer. Výborne. A máme to za sebou. Tak, tu by som skončil. Dnes to bolo celkom také, že husté, lebo sme si toho ukázali, že viac. Odrazili sme sa od teda, že spájaného zoznamu, jednosmerného, ukázali sme si potom adekvátne, že rozličné iné typy spájaných zoznamov a ukázali sme si každopádne taký ten, že abstraktný údajový typ s názvom strom, hej, ktorý sme odvodili z toho spájaného zoznamu. Ukázali sme si jeho použitie na binárnom vyhľadávacom strome a pomocou neho sme urobili jednoduchú hru zo. A okrem toho sme to zakončili tým, že sme si ukázali ešte aj nový, mocný prvok jazyka C s názvom Únia. To využitie tých únií je celkom také, že prehliadané v tom jazyku C a aj napriek tomu, že ponúkajú teda, že možnosti, ktoré pri riešení istých problémov značne zjednodušujú život. A tú jednu možnosť sme si rovno že aj ukázali, že je napríklad použitie polymorfizmu v jazyku C. Hej? Tak, tu by som skončil. A vidíme sa zase o týždeň.